Bez ohľadu na isté nepochopiteľnosti musíme na Poeových dielach obdivovať originalitu situácií, objavovanie málo známych faktov, odhaľovanie zlovesných schopností človeka, jeho výber postav a záhadných osobností hrdinov, ich nervný charakter, ich zvláštny slovník. A predsa pri všetkých týchto nemožnostiach tu zostáva zdanie reality, ktorým sa autor zmocňuje čitateľovej viery. Píše o ňom otec science fiction Jules Verne. Na nebi aniel prebýva, v srdci mu líha znie, keď jeho vášnivá pieseň sa ozýva. Legenda vraví, že jej pradivá údivom zmrazia hviezdy zaživa a ich spev utíchne. Richmond, štedrý večer roku 1826. Krčma na juhu Spojených štátov, do ktorej sa Edgar Poe uchýlil po hádke so svojím poručníkom, pánom Allenom. Sprevádza ho jeho priateľ Thomas. Podľa oblečenia a správania obidvaja patria k zlatej mládeži štátu Virginia. Obaja boli vychovaní na juhu. A tak nie je ťažké vybadať na nich jednak vplyv lorda Byrona, predstavujúceho povinné čítanie a fyzický vzor epochy, ale aj vplyv černošskej dojky, čo ich ešte nedávno uspávala a spievala o strašidelnom Bobovi, čo kradne deti, o Černochovi v ohnivom redingote alebo bezhlavom chlapovi na ceste. Edgar má 18 rokov. Je štíhly a má v sebe krehký pôvab, takže prekvapuje, že vyniká aj medzi tými, čo zvyčajne dokazujú svoje prednosti pesťami. Alebo odrazu skočí dolu hlavou do rieky a celé hodiny pláva proti prúdu. Naše dievčatá z juhu stojace na brehu sa o neho boja, obdivujú ho a milujú. Zároveň však prekladá z klasických rečí a práve tak ľahko v nich skladá verše, študuje kvetiny, kreslí a spieva. Ešte je tak trochu Byronovskou postavou, ale už sa začína stotožňovať so sebou samým. Najväčší básnik, čo chodí do tohto špinavého brlohu. Zmizíte, Tomás. Áno? Odvedni. Nechajme ho samého, keď tak chce. Počuj, krčmár. Ty, čo poznáš pravdu, lebo ju denne počúvaš z úst toľkých alkoholom osvietených. Pritúľ nášho brata Poe a vypáľ mu na čelo svoje božské znamenie. Urob z neho svojho najmilšieho syna a veď ho od dnešného dňa až do veľkej krčmy najvyššieho opilstva spalovanej neuhasiteľným ohňom. Ty? Ty? Tak si ma zase našiel, čo? Neújdem pred tvojimi sivými očami. Nechceš si vypiť? Ty nepiješ. Ty sa len dívaš. Áno, preto ťa tak nenávidím. A preto ťa raz zabijem. Nepáči sa ti to? Tebe sa nič nepáči, čo je zlé. Práve tak ako mne. Vidíš, aj v tomto sme si podobní. V mnohých veciach sa na seba podobáme. Počuj, rozhodol som sa byť veľkým básnikom. Najväčším americkým básnikom. Nesmej sa. Vieš, pred chvíľou povedali najväčší americký básnik, čo chodí do tohto špinavého brlohu. A ja som sa len zasmial. Mal som mu rozbiť fľašou hlavu. Nemám rád, keď sa mi posmievajú alebo ma urážajú. Mám ti prezradiť, po čom túžim? Po krídlach. Nikdy si netúžil lietať? Nie, pravda, že nie. Ty si pripútaný k zemi. Iba v tom sa od seba líšime. Keby som ťa zabil, mohol by som lietať. Keď ťa zabijem, budem môcť lietať. William Wilson.
Edgar! Edgar! To si ty, Tomás? Kde sa tu zase bereš do čerta? Odprevadil som tú bandu po raz ceste. Teraz si cestou nestretol nikoho? Nie, koho som mal stretnúť? Môjho blízkeho, veľmi blízkeho priateľa. Williama Wilsona? Ako vieš? Kričal si na neho. Nie, nikoho som nestretol, Edgar. Ani som nemohol nikoho stretnúť, lebo tu... Počuješ, Edgar, tu nebola ani živá duša. A čo ty vieš? Okolo ľudí je vždy viacej vecí, než môžeš vidieť. Prestaň už. Neviem, dokedy ešte... Tomás, skutočné sú len sny. Chápeš? Iba lož robí svet znesiteľným. Kto vie? Niekedy som schopný veriť, že človek sa raz dostane až na mesiac. Nejdeme naspäť. Stričko len ťa čaká. Odídeš z domu, zaplesneš za sebou dvere práve vtedy, keď prichystá na tvoju počesť domácu slávnosť. Počuj, zdá sa mi, že ho zabijem. Eddie. Máš pravdu. Radšej spácham samovraždu. Edgar. Ani to? Tak sa teda opijem. Dobre, v takomto stave sa už naozaj nemôžeš vrátiť. Si kamarát. Prebuď sa, krčmár. Otvor tie svoje rapavé oči, hlupák starý. Uspí. Hej, pripijme na zdravie Ježiša Galilejského, čo sa práve narodil v maštali pre spásu človeka. Prebuď sa, Antikrist. Nepoznáš legendu? Ľudstvo potrebuje zázraky a iba dieťa ho môže zachrániť. Hej, krčmár, zobuď sa. No tak zobuď sa. Počúvaj. Zvony. Malý podvodník nám klame a sľubuje večné šťastie. Na zdravie. Na zdravie, priateľu. Poe sa z hlbiny lačného po hmotných statkoch dychtiaceho sveta vzniesol do sveta snov. Poeve postavy, alebo skôr Poeva postava, človek s nesmierne prenikavými vlohami, človek s ochabnutými nervami, človek, ktorého žhavá, trpezlivá vôľa vyzýva každú neľahkosť na súboj, ktorého pohľad sa upiera na všetko s neochvejnosťou meča. To je sám Poe. Povie o ňom raz Charles Baudelaire, básnik, ktorý objavil Poa pre Európu. Izrael, pravdu máš, keď piesňou, kde nie je vášni, úprimne pohrdaš. Si múdry aniel náš, právom ťa Vavrín krášli, ži šťastne dlhý čas. Od výstupu v krčme uplynulo necelých 9 rokov. Poe bol medzi tým kuričom na uhliarskej lodi, vojakom, tulákom a básnikom. V Bostone vydáva prvú básnickú zbierku Tamerlan, ale nejaké noviny neprinesú o nej recenziu. Nik si ju nekúpi. Odíde do Baltimoru. Tam spozná v dome pani Madin dievča s neuveriteľne krásnymi očami. Volá sa Virginia. Mala v sebe krásu serafínov, lebo bola nestrojená a nevinná, ako je krátky život, čo strávila medzi kvetmi. Nejaká prefíkanosť nekalila jej túžbu po láske, ktorú prechovávala v srdci. Baltimore 1835. Dom Mady, Márie Klemovej, Edgarovej tety a Virgininej matky. Virginia je jeho sesternica. Je to ešte dieťa podľa strýka Nilsona. Tak rád by som doniesol dobrú správu. More dobrých správ ohľadom jeho poviedok. Tak veľmi to potrebuje. Vlastne, oni všetci to potrebujú. Až na Nilsona. Počuješ ich? Nilsson, s Edgarom vošla do tohto domu veselosť. Áno, v tom ti dávam celkom za pravdu. Hrajú sa, smejú. On jej niekedy celé hodiny rozpráva o tom, čo píše.
A keď sa niekedy pobijú, sú ako malé deti. Mady, Virginia je ešte dieťa. V jej veku by každý zlý vplyv mohol. Edgar trpí. Niečo ma na ňom hlboko znepokojuje. Nemal by som to pred tebou hovoriť, ale jeho pokrvná rodina... Nie je to, že boli kočovnými hercami, ale piatika. Nie. U môjho Eddieho sa to nesmie opakovať. Tak je teda pravda, že... Niekedy si vyjde s kamarátmi, ako všetci mladí, zdraví. Má 26 rokov, nie je to už nejaký chlapček. A pokiaľ ide o jeho zdravie, tie príbehy, čo píše, tie hrôzostrašné príbehy o posadnutých a vyšinutých ľuďoch... Tie príbehy ho raz preslávia. Vyhral práve prvú cenu v nejakej súťaži. Prvé doláre, čo dostal za svoju prácu. V živote som nevidela človeka, ktorý by sa väčšmi usiloval žiť z vlastnej práce. Píše vodne v noci. A zamestnanie? Aby aj tebe mohol trochu pomôcť? Čakáme správu o poviedke, ktorú poslal do istého časopisu. Vraví, že môže mať pre neho veľký význam. No. A nepovedal mi o tom nič. Ale viem, že požiadal pána Kennedyho o miesto učiteľa. Mady, ako matka ešte náležite nechápeš, čo sa vlastne robí v tvojom dome. Tvoja dcéra je do toho chlapca zaľúbená. A keby som ti povedala, že je to tak? Či nezávisí od toho šťastie mojej céry a Edgarova záchrana moje vlastné šťastie? Cítim sa matkou obidvoch. V tvojich slovách je niečo znepokojujúce. Ale v každom prípade nezabúdaj, že Virginia má ešte len 14. Nemá ešte ani celých 14. Takže celkom otvorene v rukách takého muža. Dosť už! Urážaš ma! Čo sa robí? A mama? Išla otvoriť. Hádali ste sa? Nie. Chcel by som sa ťa niečo spýtať, Edgar. Počúvam. Čo čakáš od života? Máš naozaj vážne otázky, Nilsson. Ale odpoviem ti. Chcel by som mať vlastný časopis. A okrem toho túžim po nesmrteľnosti. Niekedy by som chcel mať krídla a lietať. Myslel som to vážne. A ja som ti práve tak vážne odpovedal. Dobrý deň. Kennedy, vitajte. Ale čo sa tu vlastne robí? Slávny pán Kennedy. Veľa som už o vás počul. Teší ma Nilsson, brat pani Klemovej. Hovorte, pán Kennedy. Pardon, mám veľmi málo času. Tu. Snáď nejde o Bereniku. Uhádli ste, Edgar. Bože dobrotivý. Mama, nehovoril som Bože dobrotivý. Uverejňajú, Edgar. Okrem toho vás riaditeľ chce poznať osobne. Napísal list. Čo ešte ma môže zaujímať? O, Mady, počuješ? Virginia! Som taký šťastný. Virginia! Prepáčte, pán Kennedy, čo najúctivejšie sa vám porúčam a aj všetkým ostatným. Virginia! Pochabý Rojko. Vravíte teda, že mu tú poviedku predsa uverejnia. Edgar má v skutku zázračnú fantáziu. Niekedy si myslím, že ju používa ako štít, ako zbraň, ktorou sa búri proti tejto krajine, proti tomuto storočiu. Táto krajina, toto storočie sú pýchou pokroku, pán Kennedy. A ľudia ako Poe zabezpečujú rovnováhu systému. Inak by sa skutočnosť stala rajom podomových obchodníkov. Ľudia ako Poe, pán Nilsson, sú pýchou pokroku. Prečo ho v tomto dome všetci máte tak radi? Cisára Boh už dostali svoje. Niekto musí splatiť daň aj diablovi. Berenika je niečo také bláznivé a odvážne, že fantázia sa stáva až odpornou. No, jednako je to krásne. Ste tou poviedkou viditeľne nadšení. Je to najúchvatnejšia vec, akú som v živote čítal. Protagonisti príbehu sú totiž bratanec a sesternica. Vážne? Pokračujte, prosím. On je Rojko. Zádumčivá a čudácká nátura. Samotár, ktorý rád číta a oddáva sa čudesným myšlienkam. Človek posadnutý fixnou ideou, neschopný upustiť od zámeru, čo by bol ako desivý. Berenika je jeho protiklad. Rozkošné dievčatko, naivné a šantivé. Takmer ešte dieťa. Ich láska má v sebe niečo obludné. On ju začne vášnivo ľúbiť až vtedy, keď Berenika ťažko ochorie. Vie, že umrie. Ale on akoby v nej
ľúbil práve predstavu smrti. Keď je raz večer sám vo svojej izbe, príde k nemu Berenika. A tu sa práve začína najdesivejšia a najgeniálnejšia časť celého príbehu, lebo Berenika sa usmeje. A on je zrazu posadnutý jej úsmevom, zubmi, ktoré cerí, keď sa usmieva. Kriste, pane. A jej úsmev ho odvtedy prenasleduje vodne v noci. Zavrie sa do izby, ale aj tam ho mučí predstava jej bielých zubov. Napokon ho oslobodí od desivej predstavy úzkostný výkrik. Berenika umrie. Keď si pochová ženu, vráti sa do svojej izby. Na stole zbadá škatulku, ale nepamätá sa už, čo znamená. V tom sa ozve ďalší výkrik. Vojde sluha a zdesene mu oznámi, že Berenika neumrela. Pochovali ju zaživa a jej telo našli zahalené v posmrtnom rubáši, vyhrabané zo znesveteného hrobu a so zohavenou tvárou. S výkrikom som priskočil k stolu a schytil som z neho škatulku. Ale nevládal som ju sám otvoriť a vypadla mi z roztrasených rúk. Vysypalo sa z nej s hlasitým štrngotom zo pár zubárskych nástrojov. 32 drobných predmetov, bieloskvúcich ako zo slonovej kosti a dokonalých tvarov, ktoré sa roztrúsili po dláške. Boli to zuby, ktoré som vytrhal Berenike v hrobe. Výborne. Výborne. Syn môj. Syn môj. Tak sa končí moja poviedka. Zakončenie som 3-krát prerábal. Máš veľmi čudné predstavy o humore, Edgar. Sisi, kašľala si. Naozaj? Nežartuj, kašľala si. To nič nie je. A nepozeraj tak na mňa, ako keby som bola zakrákala. Krá. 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 Hlupáčik. A teraz mi pekne povedz, čo všetko chceš robiť, keď budeš bohatý? Kúpim si dom. Velikánsky dom na vršku. Kaštieľ. Budeme tam bývať my dvaja a naša matka. Založím časopis. A okrem toho si kúpim knihy. Veľa kníh. Ale najprv ti kúpim harfu. Len pre teba. Prečo tak na mňa hľadíš? Lebo si ku mne taký dobrý. A kúpim ti aj... Nemôžem pokračovať, ak sa na mňa budeš tak dívať. Tak si potom klamár. Nerozumiem. Povedal si, že nevieš vymýšľať príbehy, ak nie som pri tebe. No to je iné. Keď píšem, nehľadím ti do očí. A čo je na mojich očiach také zvláštne? Sú veľké. Také veľké ako oči gazely divého kmeňa. Tá poviedka sa volá Ligeia. Nemohol by si vymyslieť niečo pre mňa? Ligeia má práve také oči ako ty. A aké mám vlastne oči? Ako dve veľké priezračné fialky. Sú krásne. To vravíš len tak. Ale mne to už niekto povedal. A to celkom vážne. Výborne. A kto ti to povedal? Niekto. Pre teba nesmie jestvovať nejaký niekto. Nikdy? Nikdy, ver. Ty nesmieš mať nikoho. A prečo? Čo som škareda? Naopak. Si veľmi pekná. Ale si ešte malá, aby si... Veľmi pekná. Prečo mi púšťaš ruku? Len tak. Nikdy ti nezišlo na že by sa niekto mohol do mňa zaľúbiť a požiadať ma o ruku? Počuj, Sisi. Čo? Kto je ten niekto? Je to istý pán. Mladý, nie veľmi vysoký, ako ty. Nikdy som nevidela inteligentnejšie čelo ani vznešenejšiu hlavu. Vždy ju nosí zdvihnutú. Vlasy má čierne ako havranie krídla. Oči má neuveriteľne sivé, pohľad prenikavý. Ako sa volá? William Wilson. Klameš. Au, Eddie. Povedz, že klameš. Ubližuješ mi?
Čítala som to v tvojich rukopisoch a tak sa ti podobalo, že... Nechaj ma samého. Nechaj ma samého, preboha ťa, prosím. William Wilson? Je to možné, že prichádzaš aj teraz, keď nie som opitý? Tvoj sivé oči, William Wilson. Virginiu nie. Virginiu nesmieš, rozumieš? William Wilson. William Wilson! Edgar! Edgar. A to si ty, mamička. Nie, nelakaj sa. To boli len nervy. Vieš, dalo sa mi, že idem čosi objaviť, niečo neznáme. Prečo sa tak na mňa dívaš? Už ma to prešlo. A Nilsson? Odišiel. Chcem ti niečo povedať, ale najprv si sadni. Nilsson chce vziať Virginiu k sebe. Čo to hovoríš? Chce ju na istý čas vziať so sebou. Myslí si, že... Nie. Myslí si, že by jej tam bolo lepšie. Nie. Mady, čo predo mnou tajíš? Mady, snáď len Virginia... Nie. Virginia je celkom zdravá. Virginii nikdy nič nebolo, počuješ? Virginia? Edgar. Čo je to s tebou? Virginia! Nejde o jej zdravie. Nilsson myslí... Nilsson ma nezaujíma. Mama, chcem, aby sa Virginia stala mojou ženou. Otcovstvá Edgara Allana Poea nemajú konca. Považuje sa za otca detektívky. Jeho Monsieur Dupin je prvým veľkým detektívom. Za otca hororu. Vyniesol hrôzu z bahna šestákových románov a usadil ju na trón literatúry. Je právcom science fiction. Stačí sa spýtať pánov Žila Verna alebo Raya Bradburyho. V poézii považujú tohto básnika mŕtvych dievčat za svojho otca symbolisti. A v neposlednom rade Poeove teoretické úvahy položili základ teórií modernej poviedky. A jeho poňatie literáta ako básnika, zaklínača a experimentátora ovplyvnilo celé generácie po ňom. No otcovstvo, po ktorom Edgar Poe veľmi túžil, založiť vlastný časopis, sa nenaplnilo. Keby som smel žiť tam, kde Izrael, a sem by prišiel on. Sotva by mu tak krásne znel pominuteľný tón. No krajšie než tu by sa rozhorel môj nápev z nadpozemských zón. Filadelfia v roku 1843. Edgar dovršil 34 rokov. Má dlhé vlasy. Okolo krku 3-krát omotanú šatku. Vestu zapnutú len na prvú gombičku. Nie je len najväčším spisovateľom svojej doby, ale aj človekom neschopným uživiť vlastnú rodinu. Poe navštívil Richmond, New York a potom pokračoval vo svojom zúfalom putovaní sprevádzaný vždy 2 ženami. Jedna z nich, je jeho matka. A či teta? Alebo svokra. A druhá, čo nikto nechápe, jeho mladšia sestra či sesternica alebo snúbenica. Ona sama na veľké prekvapenie všade tvrdí, že je pani Poeová. Začína sa najpozoruhodnejšie obdobie americkej literatúry, lebo Poe musí jesť a preto píše. Pracuje horúčkovito, ako by chcel odplašiť neľútostný osud. Sisin kašel, ktorý počuť za tenkou stenou. Virginia má 21 rokov. Mady ho nájde raz v noci, ako sa zhovára so stromami. Keď na mňa prichádzali záchvaty úplného bezvedomia, pil som len Boh vie ako často a koľko. Moji priatelia zvyčajne skôr pripisujú šialenstvo alkoholu, než alkohol šialenstvu. Izba Georgea Liparda, autora hrôzostrašných románov, notorického alkoholika a blízkeho Poeovho priateľa. Som veľmi blízky priateľ.
Možno až príliš. Druhý prítomný, Rufus Griswold, je bývalý pastor. Je to ten istý Rufus Griswold, ktorého Poe vymenoval za vykonávateľa svojej poslednej vôle a ktorý sa dopustil na jeho pamiatke činu, nazvaného kýmsi nesmrteľná hanebnosť. O prejave, ktorý mal nad Poeovým hrobom, Baudelaire napísal: Či niet v Amerike zákona, čo by psom zakázal prístup na cintoríny? Idem. Edgar už nepríde. Zrejme stretol po ceste nejaké strašidlo alebo nejakého zlodeja. V týchto končinách nie je núdze ani o jedno, ani o druhé. Dobre vieš, Lippard, koľko je vo Filadelfii krčien. Že či? Ubezpečujem ťa, že ak to takto pôjde ďalej, stratí miesto u Grahama. A ty, Rufus Griswold, získaš. Máš ho prečo nenávidieť. Nadanie nás vždy dráždi. Škoda len, že plitvá nadaním na riešenie kryptografických rébusov. Vyzval na súboj celý svet. Trúfa si rozlúštiť každú šifru v 7 rečiach. Čo ľudský génius zašifroval, to môže aj rozlúštiť. Cíti sa polobohom. Máš pravdu. Je naozaj škoda, že najlepší americký spisovateľ takto márni svoje nadanie a lúšti hádanky, aby nezdochol od hlavu. A ty ho nemáš prečo nenávidieť, pravda? Nemám prečo. 10 božích prikázaní je pre teba a pre mňa. To máš tak. My máme len životopis. Jediné, čo zaváži, sú naše činy. Haha. Ale oni, keď nadíde deň posledného súdu a spýtajú sa ich, a čo by ste v živote dokázali? Ukážu Medičejskú kaplnku, alebo Matku Božiu na útesoch, alebo sonet. A dobrého pán Božka už nebude zaujímať, ako žili. Genialita, ktorá je ospravedlnením pre každú nenormálnosť. Genialita je už sama o sebe nenormálnosť. Ide mi o Virgíniu, jeho ženu. Nachádza ospravedlnenie v jej chorobe. Opíja sa, aby zabudol, že má suchoty. Aspoň sa tak tvári. Počuj, Rufus. Nikdy si nezahryzni do jazyka. Na skutku by si sa otrávil. Máš ho taký jedovatý. Edgar má o mne inú mienku. Požiadal ma, aby som bol vykonávateľom jeho poslednej vôle. Zveril svoju nesmrteľnosť do mojich rúk. Máš meno podliaka? Rufus. Musím už ísť. Non omnis moriar, povedal Horácius. Ani ty celý nezomrieš. Môžem ťa ubezpečiť. Z vreteníc zostane koža. S Bohom, Griswold. Obes sa. Obes sa! Až po tebe, Judáš! Bol by si schopný odprisahať na mojom hrobe, že som bol abstinent! No, nazdar. Lippard. No tak, Lippard. Izrafel. Lippard. Zdravím ťa, denglavý ožranisko. Denglavý ožranisko. Tvoje blačanie počuť až do pekla. Odkiaľ vieš, Edgar? Práve odtiaľ idem. Tak už chápem, prečo si sa tak oneskoril. Ako môžeš žiť v takomto dome? Povedz skôr ty, rytier striedmosti, koľko minút si už v tomto nehanebnom štádiu abstinencie? Nebudem už piť. Zrádzaš našich predkov. Opilstvo je pre Anglosasa rasová otázka. Ešte šťastie, že klameš. Máš pravdu, Lippard, klamem. Klameš. Mady! Ale ja sa aspoň pamätám, kedy som s pitím opäť začal. Mecenášom mi bude sám prezident. Čo to hovoríš? Radšej si sadni. Sadni si, hovorím. Vieš, kto je prezidentom? John Tyler, A ale... vieš, že jeho syn sa volá Robert? A že Robert Tyler obdivuje Edgara Poa a že tento obdiv môže pre mňa znamenať časopis, ktorý sa bude volať... Syn môj. A ako počuješ, pôjdem do Bieleho domu. Prezident prejavil o mňa záujem. Virginia!
Zatiaľ budem vyberať colné poplatky. Je to trošku absurdné, ale dá sa z toho vyžiť a budem mať dosť voľného času. Budem písať, mama, budem písať, kým sa moje meno hviezd nebude dotýkať. Mady, to sa musí podariť. Mady, kde je Virginia? Išla sa trochu prejsť s pani Grahamovou. Virginia vyzerá pri nej ako sirota. A ona ako veľká dáma. A za moje peniaze. Eddie. Áno, za peniaze, čo jej muž zarába na môj účet. Za výtvory môjho mozgu. Riešiť kryptogramy. Pozri, Edgar. Mama. Pre teba som nazbierala fialky. Bojím sa. Príliš ho rozmaznávaš, Virginia. Vždy som si myslela, že básnici sa živia šťavou z kvetov ako kolibríci. Dnes sa opájam tu a zajtra zase tam. Prekrásne prirovnanie, pani Grahamová. A okrem toho by to bolo lacnejšie, než šťavnatá pečienka. No nie, mama? No. Dáte si čaj, pani Grahamová? Je tuhý. Váš manžel zvýšil náklad časopisu, ak sa nemýlim. Keď môj Eddie začal u vás pracovať, ešte cukor, bol náklad oveľa nižší, nie? Ďakujem, stačí. Áno, oveľa nižší. No, pozhováram sa s ním. Pravda, máme aj vysoké výdavky. Viete, grafická úprava, honoráre za príspevky. Má pravdu, mama. Longfellow napríklad je len priemerný básnik, ale treba mu dobre zaplatiť. No. Lenže ja zase poznám autora, ktorému nemožno zaplatiť, čo si zaslúži. Aha. A viete prečo? Nie. Lebo je priveľmi nadaný. Tak mu aspoň povedali. Jeho štýl, jeho myšlienky ďaleko prevyšujú úroveň, ktorú si môže dovoliť časopis určený Američanom. A pozná ho môj muž? Stretáva sa s ním každý deň. Predstavte si. No, ten autor som ja. Ale za to budem mať raz sochu, nebojte sa. Socha je oneskorený honorár, ktorý platí ľudstvo géniovi. Môžem ti naliať? Ďakujem, si. Nalej si ty. Ja sa budem držať rady pani Grahamovej. Mojej rady? Pochutnám si na Virgínych fialkách. No, len sa mi posmievajte. Ale odpúšťam vám. Pravda, pod jednou podmienkou. Chcela by som, aby mi mala niečo zaspievala. Viem, spieva utešene. Na nebi aniel Virginia. Na nebi Virginia. Stalo sa niečo? Nie, nič mimoriadne. Pán Paul. Nič. Obyčajné chrlenie krvi. Nič mimoriadne. Moja žena má suchoty. Musíte ísť s ňou k lekárovi. Chorých v tomto dome nejaký lekár nevylieči. Tu sa zomiera. Od biedy. Straťte sa odtiaľto vy. Strašidlo. Straťte sa odtiaľto, vy strašidlo. To sa ti podarilo. A ona sa má ako? Zomiera. Veríš snom? Ako kedy? Keď sa mi sníva o whisky. Tak áno. Mne sa sníva o havranoch. O krásnom havranovi s iskriacimi očami a majestátnymi krídlami. Zabij ho flaškou. Niet tvora, či už s krídlami alebo bez nich, čo by jej odolal. No tak pokračuj, povedz. Ako bolo vo Washingtone? Najprv usporiadali recepciu. No nútili ma piť portské. Nechcel som, prisahám ti. Celé mesiace som sa zdržiaval. No potom neviem už čo bolo. Pamätám sa len, že som chcel vyzvať na súboj akéhosi Španiela. Komu si zišla na geniálna myšlienka? Dali mi rumu, aby som ožil. No tak teda, priateľov, máš závidenie hodných. Nasledujúci deň som sa ponevieral po Bielom dome. S plášťom obráteným na ruby. Áno. Ako vieš? Dobrý deň. Dobrý deň, pane.
Som Edgar Poe z Filadelfie. Prišiel som vo veci predplatného na literárny časopis. Budú s ním spolupracovať. Podajte to písomne na úradnom papieri s predpísaným kolkom. Dobrý deň. Som Edgar Allan Poe Arnold, vnuk generála Davida Poea, čo bojoval po boku Lafayeta za nezávislosť Spojených štátov. Vo veci penzií po dôstojníkoch vo výslužbe ráčte obrátiť sa na druhé poschodie. Dobrý deň. Počuj ty, som najlepší poviedkár v Spojených štátoch, ba na celom svete. Ale musím jesť. Všetci v mojom dome musia jesť. Ľutujem, ale... Že mám ísť na druhé poschodie. Alebo do pivnice. Alebo do neba. Mám si žiadať audienciu u Tylera, alebo u Pána Boha. Kto rozdeľuje chlieb na tejto prašivej planéte? Čo má človek robiť, aby sa stal vyberačom colných poplatkov? V colných veciach sa musíte obrátiť. Zavri hubu! Prezident Spojených štátov mi prislúbil audienciu. Čakám na ňu a aby som si skrátil dlhú chvíľu, rozhodol som sa získať ťa za predplatiteľa literárneho časopisu, ktorý nevychádzal, ani nikdy vychádzať nebude. Čo ty na to? Ja si, pane, myslím... Viem. Pán s bradou ako Kristus. Ty si myslíš, že som Kristus pán? Že Kristus pán je opitý, čo? Kdeže on je blázon? Nevidíš, že mám plášť obrátený na ruby? Nezbadal si, že hľadím ako maniak? Všetci sme blázni. Musím vás, pane, upozorniť. Na čo ma chceš upozorniť? Že sa ešte nezaložil register bláznov? Tak teda vec, že som prišiel do Bieleho domu ako prvý blázon. Poznať sa. Edgar Mesiáš. Povolanie čarodejnícky učeň. Stav blázon. Je veľa spôsobov, ako sa stať Kristom. Snívajúci bedár, pripí si so mnou. Nie, od pálenky si vždy ufňukaný. Počuj, mám pre teba niečo špeciálne. Šťava zo zelených makovíc, duša červených makov a neotupuje myseľ ako pálenka. Zacítiš mňa, ako ti rastú krídla skryté pod kožou. Krídla? A vzlietneš vysoko, vysoko nad tabakové polia, nad prezidentov, nad colnice, nad redakčné kancelárie, nad náhrdelníky hlúpych dám a zakrvávené vreckovky umierajúcich žien. Mlč. Pi. A potom zvrhlosť, šialenstvo a smrť. Na nebi aniel prebýva, v srdci mu líra znie, keď jeho vášnivá pieseň sa ozýva. Legenda vraví, že jej prativá údivom zmrazia hviezdy zaživa a ich spev utíchne. Virginia zomrela. Neostáva nám už nič iné. Mama len umrieť tiež. Škoda so mnou rozumne hovoriť. Musím zomrieť. Odvtedy, čo som dokončil Eureku, nemám už nejakú bôľu žiť. Ja už nič iné nedokážem. Boli ste mi všetky.
všetkým. A teraz ešte aj ty, Mady. Havran nepohne sa ani. Žhavým okom na mňa gáni. Z paladine soky, sponad čela mojich dvier, zraky ani démon sivý, koldún sťa, čo robí divy, nad ním záblesk lampy živý, jeho tôňu vrhá z dvier a môj duch viac nesprostí sa nikdy tône jeho pier. Nikdy, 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 ver. Chlapci majú radšej inakšie pesničky. Nepoznáš moja malá Katie? Nevieš držať hubu? Dobre je to, kamarát. Môžeš mi veriť, keď ti to hovorím. Zdravím, páni. Hej, krčmár, nalej whisky občanom. Platí štát. Senátor! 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 Ale nám ešte jednu. Ako to vyzerá? Všetko v poriadku, pán senátor. A tento je tu blázon. Ipsa, chceš spať? Na námestí máš dosť lavičiek. Mýliš sa, nie som opitý. Ospravedlňujem sa. A ja som bol členom tvojho odborového zväzu. K akým odborom ty môžeš patriť? K tým, čo aj vy. K združeniu úbohých opilcov, čo oslavujú po krčmách svoju skazu. Ale zobák však. Ale no tak. Len nejaké výtržnosti dnes večer, páni. Ako sa voláš? Ježiš Kristus, a ty? Nedovoluj si, lebo... Čo tam po menách? Rozpustili sa ako malé kvapky v šírom mori demokracie. To je reč! Nech žije baltimorský senátor! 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 Náš senátor hovorí lepšie než tvoj Havran, nie? Nikdy, ver! Prestaň žiť na mesiaci. Na mesiaci? Tam raz založím časopis. Aj my raz poletíme na mesiac. No, to ti celkom verím. Ale preto, aby si zakázal môj časopis. Vieš, s kým hovoríš, kamarát? No, on to vie? No, tak už konečne povedz, kto si. Chceš vedieť, kto som? Dobre teda. Nie. Teraz už chápem. Patríš k tej bande. Chceli vedieť, ako sa volám. Chceli ma opiť, aby som ti to povedal. Nech mu neublížia. Len doklady mu zoberte. Poznám ťa aj pod novou maskou. Vráť sa! Proti mne nič nezmôžeš, som jeden jediný. Zo mňa nenarobí duplikáty. Upokoj sa, kamarát. Som jediný. V poriadku, ale upokoj sa. Spriali ste sa proti mne, aby ste ma zabili. Pusť ma! Nikto ti ani vlas na hlave neskriví. Klameš! Puste ho! Tu máš dolár, kamarát. Vypí si a daj pokoj. Aj vy, chlapi, máte otvorený účet. Ďakujem. Ešte, že som ho zavčasu odhalil. Videl si, ako ušiel? A odkedy ťa už prenasledujú? Si naozaj môj priateľ? Od malička. Niekedy som sa v noci prebudil a cítil som na tvári ľadovú ruku. Posielal ich William Wilson. Vždy vedel, kde ma nájsť. Začali ma znovu prenasledovať po Virginiinej smrti. Mady ma musela držať za ruku ako malé dieťa, inak som nezaspal. Strach z nás robí deti. Preto som učil ľudí báť sa, aby sa stali deťmi. A Mady, ona nevidela členov tej bandy? Nie. A povedal som ti, že ho raz zabijem. Koho? Williama Wilsona. Zavrú ťa. Potom ma už nikto nenájde. Ani banda, ani žandári. Počuj, zišlo mi čosi na um. Daj mi svoje doklady.
Na čo sú ti? Nie. Maj rozum, človeče. Ak pri tebe nájdu doklady, budú vedieť, kto si. Máš pravdu. Si fajn chlap. Tu máš. Hore poháre, chlapi! Vypíme si na demokraciu! Naposledy! Auran rečie nikdy ver! Poď s nami, priateľu! Bože, on je jediný na svete! Roztvor poriadne klíma! Havran nepohne sa ani, žabým okom na mňa gáni. Z paladinej bielej sochy sponad čela mojich dvier zraky ani démon snivý, koldúň sťa, čo vidí divý, nad ním pablesk lampy živý, jeho tvoňu vráz dvier. Kde som to? Tak teda aj na mesiaci sú krčmy. Keby to tak vedel Lipard. Ty? Čo ty robíš na mesiaci? Nie sme na mesiaci. A pokiaľ viem, celý deň si odtiaľto ani pety nevysiahol. Celý deň vravíš? Celý život. Celý život som sa odtiaľto nepohol. Chápem. Vyhodili ma na smetisko. Nepamätáš? Vtedy v noci som prisahal, že sa stanem najväčším básnikom Spojených štátov. A tu som. Neviem, o čom hovoríš. Ale vieš, bolo to v tomto istom brlohu. V tomto hnusnom brlohu povedali. Či špinavom brlohu? Bolo to pred 20 rokmi. Potkany, odoženty, odporné zvieratá. Chceš mi snáď povedať, že ich nevidíš? Pozri! Už sú preč. Mali drobné žiarivé očká. Si blázon. Kto si raz povedal? Zvrhlosť, šialenstvo. A smrť. Ako to vieš? Znovu potkany, odožených. Teraz už rozumiem. Počuj, keby si bol Boh, odpustil by si mi? Na zdravie, priateľu. Nevermore. Najkrajšia báseň v anglickej reči. Tak povedali. Aj tak si teraz bez mena. Nie som. Som Edgar Poe. Niečo ma na ňom hlboko znepokojuje. Som najväčší básnik. Dali mi $1. Tu máš $1, vypij si a daj pokoj, povedal ten tulák. Ukradli mi menu, ale dali mi pekný zlatý peniaz. Ako sa lihoce. Aký je pekný. Až odporná potvora. Jeho lesk ich priťahuje. Virginia. Darovali nám malé slniečko. Dám ti ho, chceš? Nechceš? Má príliš málo svetla. Vlasy má čierne ako havranie krídla. Pozri, Virginia, pozri. Tisíce potkanov. Pozri. Náhnejú sa za jedinou mincov. Krčmár, zaživa sa požierajú. $1 je celkom neporušený a nepatrí nikomu. Mady. Syn môj. Mady. Syn môj. To je môj posledný hrôzostrašný príbeh. Posledná poviedka Edgara Poe.
William Wilson. Si tu a zase sa len dívaš. Mlčíš, William Wilson. A dívaš sa tými svojimi sivými očami. Ale už si sa dopozeral. Teraz už konečne môžem lietať. Zabil som ťa, William Wilson. Pozri, rastú mi krídla. Na druhý deň objavia Edgara Allena Poea na baltimorskom chodníku nevládneho pod vplyvom alkoholu alebo pod vplyvom drog. Upadá do kómy a o 4 dní zomiera. Rufus Griswold píše biografický článok o Poeovi, nazvaný Pamäti autora, ktorý pripája neskôr aj k úzväzku zobraných Poeových spisov, vydanom v roku 1850. Ten podliak Griswold v ňom označuje Poea za morálne skorumpovaného opilca a zdrogovaného šialenca. Ako dôkaz prikladá Poeové listy. Napriek tomu, že tieto listy sa ukážu neskôr ako podvrhy, obraz básnika vytvorený Griswoldom pretrváva. A môj duch viac nesprostí sa nikdy tône jeho pier. Nikdy. Nikdy. Nikdy, ver. Múry duše sú mi tesné, zobierajú vo mne vzduch, vlhké oči, zelené plesne, nad vzduchlinou plnou múch. Stopím a odlačím plesní na vetu, keď po mi vychádza, znova dôležím náznakov, keď si viem do prázdna, skúšam, plesím, že pasuje, sedí aj ruka, čo živí diabla na prstách, aj budú, ktorý vo vytržení hľadá Boha, čo by vám stál. Počúvali ste hru Abelarda Castilla Izrafel. Adaptácia Vicky Janoušková. Účinkovali Marek Geisberg, Paľo Plevčík, František Kovár, Sidy Tobias, Emil Horvát, Ondrej Koval, Jana Lieskovská, Matej Landl, Jozef Šimonovič, Štefan Bučko a ďalší.